Vítame vás na mom kanáli, kanáli o turistike a slovenských horách. A outdoorovom životnom štýle. Presne tak. Drahí turisti a SMPčkari, dnes máme pre vás špecialitu, ktorú určite využijete. Ideme sa rozprávať o tom, čo si zbaliť na SMPčku, pretože už sa blíži, alebo už aj začala sezóna. Mnohí z vás sa už chystajú. A pokiaľ idete prvýkrát na SMPčku, tak každý hľadá na internete alebo sa pýta kamarátov, že čo si vlastne zobrať na ten mesiac do hôr slovenských. Čo si dať do batoha, pretože v batohu budete mať takmer mesiac celý svoj život. A prvú kategóriu sme si zvolili konzum. Presne tak. Čiže čo jesť a čo piť. My osobne, prepáč, tu si mal komára. Máme sezónu komárov inak. Inak tuto okolo nás dymia takéto tyčinky. Neznamená to, že si tu robíme nejakú rituálnu seancu, ale je to len z praktických dôvodov, že všade sú komáre. Veľká otázka podľa mňa, na koľko dní sa zbaliť s proviantom. Pretože nosiť si proviant na celý mesiac je úplná blbosť. Mm-hmm. Takže tým von odporúča sa zbaliť maximálne na 3 dni. Maximálne na 3. Toto, čo sme si sem my priniesli, čo sa týka jedla, tieto tyčinky a tieto balíčky, tak zhruba tento objem jedla sme mali každý v batohu. Áno, presne tak. Takto nejako to vyzerá. A pri jedle treba myslieť hlavne na to, aby malo čo najvyššiu kalorickú hustotu na jednotku hmotnosti. Aby sme to teda povedali ľudovejšou rečou, ideálne mať veci, ktoré sú dehydrované, čiže nie čerstvé ovocie, nie čerstvú zeleninu, nechcete vláčiť nadbytočnú vodu. Chcete oriešky, chcete tyčinky, chcete veci, ktoré nevážia veľa a zasytia vás a dodajú vám dosť energie. Takže niečo presne na tento štýl, aj keď nechceme nikomu robiť reklamu. Hej, oriešky sa veľmi osvedčili. V zásade treba aj povedať to, že tá cesta SMP zase nejde takou divočinou, aby sa človek nemal možnosť naobedovať, navečerať alebo si niečo kúpiť v potravinách. V podstate veľmi často prechádzate cez obce, kde sú potraviny. Sice v niektorých obciach tie potraviny sú v takých divokých časoch, že od 4:15 do 11:30 alebo od 2:15 do 15:20. Takže treba si aj vychytať, že kedy sa človek môže zásobiť. Ale v podstate existujú horské chaty, sú po ceste penzióny, reštaurácie. Takže pokiaľ nie ste úplne tesne s rozpočtom, tak dá sa v pohode nájsť. A samozrejme, východ a stred Slovenska nie je taký drahý ako západ. Mm-hmm. A väčšinou idete tade, takže... Mm-hmm. Takže dá sa. Minimálne raz za 2 dní sa určite máte kde nájsť aj dozásobiť. Čo sa týka vody, tak my štandardne odporúčame vždy Camelback, nie žiadne fľaše plastové. Z dvoch dôvodov. Jedna vec je to ľahšie ako priemerná fľaša, druhý dôvod je, viete si to v batohu prispôsobiť, ten priestor oveľa ľahšie sa to balí. Čiže takto riešime vodu. Každý z nás mal vždy 3-litrový Camelback so sebou, tak my sme aj takí väčší páni, možno niekomu by stačili 2 litre, ale... Ja som mal 5 litrový, ale 5 litrov nosiť fakt nechcete. A prameňov je po ceste dosť veľa, aj v obciach, aj v lesoch. Pokiaľ pozeráte mapu SMP, tak tie pramene sú tam dobre zaznačené. Buď sú úplne na trase, alebo kúsok z trasy, takže netreba ani nosiť tých 5 litrov stále, pretože je to citeľné už po pár dňoch. To kilečko 2-3 naviac je veľmi citeľné. Čiže 2-3 litre vody maximálne, pretože stále sa dá doplniť. Uh-huh. Ako si spomínal, tak nosili sme Camelbagy. Camelback versus fľaša. Treba zhadzovať batoh. Keď absolvujete SMPčku, alebo ste už absolvovali SMPčku, zhadzovanie batoha, ktorý má vyše 20 kg niekoľkokrát za deň len kvôli tomu, aby ste sa napili, je blbosť. Úplná blbosť. My sme si dokonca potom, keďže sme boli dvaja, vymysleli takú fintu, že sme si chytili ten batoh a vlastne sme si ho naložili na chrbát, čo je veľmi dobré. Navzájom sme si ho nakladali. Presne tak, pretože 20 niečo kilový batoh, keď idete švihom cez jedno plece, môže sa vám utrhnúť a tam skončila vaša cesta. Navzájom sme si ho nakladali, hovoríme o batohu samozrejme. Ešte nás vlastne tie pramene, čo si spomínal, nás privádzajú k téme takéhoto pohárika. Mnoho turistov to so sebou nosí. Z našej skúsenosti, my sme ani jeden z nás takýto pohárik sme nemali, nepotrebovali sme ho, lebo pri drvivej väčšine prameňov niečo takéto je. To znamená, že keď sa chcete akutne napiť, tak si viete niečo naplniť, čo tam visí.
A čo sa týka doplňania chemobagu, tak to, na to vám je toto na nič, to aj tak doplňate priamo v pramení, takže ako za nás asi toto by som povedal, že nie. Mňa sralo to, že keď som to niekedy nosil, tak mi to akurát v tom batohu alebo na tom batohu závesne štrngalo a je to taký otravný zvuk. A pre niekoho je to odplešovanie medveďov. No a posledná téma ku konzumu, čo by som ešte povedal, je varič, ktorý sme tiež nemali. Mnohí ľudia ho majú, ale podľa mňa je to absolútne zbytočná váha navyše. Áno, lebo na tom sa akurát tak spraví čaj, čo v tejto sezóne nie je až tak dôležité. Po prípade káva, ale tak, no, bez nej sa zaobídeme. A nejaká tá polievočka, podľa mňa zbytočná. Zbytočná váha aj priestor, pretože naozaj v tom batohu chcete mať každý centimetr kubický využitý niečím zmysluplným, niečím možno multifunkčným a ten varič naozaj nie je taký dôležitý. Mm-hmm. Takže to je téma konzum. Téma číslo 2. Oblečenie. Čo na seba? Áno. Je zbytočné si brať na celý mesiac stále nové a nové veci. V podstate, čo sa nám aj osvedčilo na ceste, ako sme spomínali v predošlej téme, je dosť veľa prameňov. To znamená, že sa dá veci aj preprať. Čo sme aj my robili? Prepierali sme si veci vždy, keď bola nejaký vodný zdroj, potom sme si ich na sebe sušili, alebo keď pekne svietilo slnko ako teraz, tak sme si ich vysušili za pár minút, bolo to úplne v pohode. Čo sa týka ale veci, tak by bolo dobré, kebyže si človek berie čo najpraktickejšie, najfunkčnejšie veci. Čo sa týka toho prania, tak kvôli alebo vďaka tomu sme mali dvoje trenky a dvoje ponožky, to úplne stačí. Ja som trenky nemal, ja ich nenosím. Tak ja som mal dvoje trenky. Vidíš, ty si mal aj za mňa. Ja som mal aj za teba. A tieto veci, toto sú nepremokavé ponožky. Toto sú ponožky. To sú ponožky. Pokiaľ niekto nevie. A tieto konkrétne sú nepremokavé a tie sme nemali. Dokonca sme nevedeli o ich existencii počas 65. A bohovsky by sa nám hodili, takže teraz ich odporúčame z celej sily. Áno, určite si zoberte nepremokavé ponožky, je to úžasná vec. Je to trošku drahšia položka. Uh-huh. Okolo 40 eur. Okolo 40 eur. Takže aby ste aj vedeli sa nejak pripraviť, taká pekná clonička tu je pred nami. Aby ste sa vedeli na to pripraviť. Jasné, že není to nevyhnutné, ale veľmi to vie pomôcť, hlavne keď vás chytia nejaké dažde, alebo napríklad aj sneh v Tatrách, ako chytil nás. Uh-huh. Takže je to super. Nebudete mať rozmočené nohy, žiadne plusgiere. Perfektná vec. Ten diskomfort mokrých nôh, to je niečo, čo sa nedá asi ani dostatočne slovami opísať, ako je dôležité sa tomu vyhnúť. Fakt, že my sme si zažívali strašné chvíle počas tých mokrých. Áno, a možno túto v tomto rohu nájdete aj nejaké linky na presne tieto naše upršané dni, alebo trošku náladu pod psa, ktorú sme mali. Pekelné videá. K tejto téme patria určite takéto gamaše, alebo štucne, alebo návleky, alebo akokoľvek to nazývate. Mnoho ľudí sa smeje, že na čo si to brať, keď nie je sneh. Poprvé, ak idete v máji, v júni, tak v Nízkych Tatrách sa sneh chytiť dá. A po druhé, pomáha to aj vo vysokej tráve, vo vysokých porastoch, ktorých je tam neúrekom. Keď sú mokré, čerstvo napršané, ono vás to ochráni pred vodou. Čiže toto by som si zobral celoročne. Takisto vám nenaprší do topánok, keď prší z hora, takže to je veľká výhoda, nenatečie vám tu dnu. Uh-huh. Takže to máme vybavené ponožky, trenky a návleky. Presne tak. Keď už sme hovorili o daždi, nie je zlé si zobrať prší plášť. Nejaký skladný, spratný, hlavne aby sa dala zatiahnuť kapuca, pretože to vie byť veľmi deprimujúce. Takže prší plášť určite. A k tomu by som ešte doplnil, že batoh si určite zadovážte taký, ktorý má prší plášť na seba. Ten návlek nepremokavý. Áno, väčšinou býva ten zip na spodku, pekne sa to prevlečie cez to, aby ste mali suché veci. To mňa prekvapilo, že nie každý batoh to má. Hej. Dobre, toto je možno tiež taká kontroverzná vec na leto, čo sa niektorí myslia, že na čo, ale čiapka a rukavice, to sú veci, ktoré napriek tomu, že keď vyrážate povedzme z Bratislavy alebo z nejakého mesta v nížine, si poviete, na čo by mi to bolo na jar v lete. Na horách, vo vyšších nadmorských výškach dokáže byť zima aj v lete. Viete tam chytiť 2, 3, 4 stupne ráno a kým sa človek rozhýbe, tak
vie to byť nepríjemné. Tá zima dokáže človeka prekvapiť, takže určite si zoberiete rukavice a čiapku. Alebo vôbec nie je blbosť si zobrať buvku. Buvka vie byť ochrana úst, ochrana krku a viete si s nej spraviť aj čelenku, poprípade nejakú čiapku. Dámy toto dobre poznajú. Alebo minimálne ochraniť si hlavu pred slnkom, pretože na horách vie byť veľmi zrádne slnko a hlavne toto takéto jarné slnko je veľmi, veľmi zrádne. Takže takisto. Buvka je vybavená. To nás privádza k šiltovke, k čiapke a k okuliárom, keď už sa chránime pred slnkom. Absolútne esenciálne veci tiež, pretože keď vám pečie na hlavu, máte veľa úsekov, kde nie sú žiadne porasty, žiadne lesy, kráčate hodiny hrebeňmi, kde sa nemáte kde skryť. Hlavne, keď má niekto takúto hlavu ako ty. Keď má niekto plešinu, ale tak spáliť to dokáže hocikto. Takže určite. A navyše, turisti sú často ľudia, ktorí sa veľmi neopalujú cieľene, čiže ak vyrážate takto, napríklad ako my toto nahrávame v máji, že ešte nemáte žiaden základ, tak tam sa dokážete brutálne spáliť. Takže čiapka, šiltovka a... To sú také spodné veci a doplnky, no a navrch. Ja som napríklad išiel v krátkych nohaviciach, ale mal som legíny. Boli to merino legíny. Tie boli fajn, pretože som ich používal aj ako pyžamko v noci. A kebyže náhodou je nejaký vietor, alebo ako si spomínal, že... ranené nízke teploty. Častokrát sme kráčali do noci a tie teploty tiež vedia byť zaujímavé. Takže vôbec to nie je na škodu brať si tie legíny a čo aj chlapi nosia legíny. Nemusí to nikdy vyzerať trápne. Nízka teplota je jedna vec, druhá vec je vietor. Ten vietor dokáže tiež aj z relatívne vyššej teploty spraviť nízku pocitovú. Toho, čo si teraz hovoril o tých legínach, vyplýva, že v podstate jedny dlhé a jedny krátke nohavice je niečo, čo dobre padne mať po jednom páre z každého, či už sú to legíny, tie dlhé, alebo takéto turistické. No a my sme mali samozrejme tričenka, krátke, ale čo sme veľmi ocenili, boli merino trička s dlhým rukávom a s takýmto zipsom na krk, čo sa dá rozopnúť, dá sa obnažiť hruď, kebyže náhodou vás prekvapí slniečko, že zrazu sa rapidne oteplí. Merino je jedna fantastická látka. Dokáže zohriať, nie je taká ťažká. Môžete sa v tom niekoľko dní potiť a nesmrdí to. To je veľmi dôležitý faktor. To je perfektné. Výborne sa to perie, rýchlo to schne. Ľahko sa to ale ničí. Je to tenučké, vie sa to rýchlo potrhať. A takisto to nie je najlacnejšie, čo takéto merino tričko od tých 40 eur, asi cca. Takže jedno tričko s dlhým rukávom, jedno s krátkym a na záver sme mali... Nejakú mikinku, nejaký windstopper. Dobre to je, keď sa do vás oprie riadny vietor, tak je fajn ho trošičku zbrzdiť, ale netreba si zbytočne brať nejaké objemné bundy alebo takéto veci. Niečo, nejaký windstop taký skladný, ktorý sa vie pohužovať, hodiť do batohu a that's it. Do toho treba investovať, lebo ono taká vec, ktorá je tenká, ľahká, windstopuje a zároveň podrží teplo telesné, tak to sú také relatívne drahšie materiály. Možno by som doplnil, že my sme dosť otužili, Johnny. My aj v zime málo kedy chodíme o viac ako dvoch vrstvách, takmer nikdy. Ale možno, že ľudia, čo sú takí teplomilnejší alebo nemajú takú odolnosť voči zime, tak nejaká tá mikina alebo tretia vrstva. Dalo by sa to odporučiť, aj keď tam treba myslieť na to, že to zaberá naozaj veľa objemu batohu. Taká mikina to vám ľahko zaberie pätinu batohu a to si proste... To si nemôžete dovoliť. No, aj, takže, ale tak zvážiť, no, aby vám nebola zima. Takže to je k oblečeniu. Tak. Tretia kategória. Spánok. Spánok je dôležitý. Čo sme mali my v batohu, čo sa týka spánku? Úplne základná vec a informácia. Nemali sme stan. Už sme to spomínali viackrát. Stan si neradi berieme. Je ťažký. Dlho trvá, kým si ho rozmontujete. Je to záležitosť, ktorá je podľa mňa viacej na obťaž. A mali sme tu druhú najlepšiu vec po stane. Presne tak. Veľkú celtu. Tak, veľkú celtu aj s takýmto paralanom. Pokiaľ vám nevadí spať pod holým nebom, alebo radi spíte pod holým nebom, tak toto je v podstate všetko, čo človek potrebuje. Pokiaľ to poveternostné podmienky umožňujú. Áno. A tú celtu nevyužívame len na vytváranie strechy. Dokonca sme ju využili ako ochranu proti vetru. A to tiež nájdete tu.
keď sme spali v tuneli nad Kremnickými baňami. Áno, my ju použili ako lodnú plachtu. Takže Celta je veľmi, veľmi všestranný nástroj a pomocník. Treba byť trošku kreatívny, stanú sa z vás takí malí MacGyverovia na SMPčke, ale keď si ju dáte na zem, chráni vás od vlhkosti a chladu, keď si ju dáte nad seba, chráni vás od dažďa. Napríklad vynikajúco sme ju použili na tom futbalovom ihrisku, keď sme spali v tej chatovej oblasti. Tiež tu to nájdete. A futbalovej bránke. Presne tak. Spravili sme si z toho fantastickú ochranu pred rannou rosou. Boli tam aj takí kolegovia, susedia, čo spali opodiaľ a tí neboli takí šťastní, keď sa ráno zobudili v totálne premočených spacákoch, ktoré si treba nadspať zase späť. Áno. Spacáky. Spacáky sú v podstate najlepší kamarát každého SMPčkara. Konkrétne my sme sa nieraz bavili, že do spacáku sme sa vyslovene tešili večer, to je taký náš kokon, tam sa zabalíte a cítite sa tam bezpečne a ráno sa vám z neho nechce von. Takže výber spacáku je veľmi dôležitý. Samozrejme, že tam sú dva typy, máte tam tie perové a umelohmotné spacáky. Obidva typy majú svoje výhody a nevýhody, ale na to leto, na jar by som odporúčal asi ten umelinový, lebo je ľahší a nie je taký objemný. Pardon za tieto etutky. Už nám dochádzajú tie voľné tyčinky, sme tak v polovici. Ale funguje to celkom. Takže spacák, dobrý spacák, tam zase by som asi, je to jedna z tých drahších vecí, čo máte vo výbave. Dobrý spacák vás vyjde okolo 80 eur a viac. No to som chcel povedať, že môj spacák ma vyšiel presne 80 eur. A to už bolo dávno, čo som si ho kupoval, takže dneska neviem, aké sú ceny po covide. Každopádne je to taká investícia. No. Ale ako so všetkým, čo sa týka SMPčky na takéto diaľkové trasy, tak tam je dobré dbať hlavne na ten objem a hmotnosť. Presne tak. Aby bol čo najmenší a najľakší. A keď je niekto taký ako náš kamarát Maroš, tak ten má dokonca v spacáku ešte jeden spacák na nohy. Čo sme sa dozvedeli. A dosť nám to oplieskávalo hlavu. Na čom spať? Čo je ten šulec? Tento šulec je nafukovacia karimatka. Nafukovacia karimatka je jedna perfektná vec. Je za tým tiež veľký research, akú nafukovaciu karimatku si vzať. Samozrejme je dôležitý rozmer, podľa toho, aký ste vysoký, ale aj šírka. Pretože niektoré sú dlhé, ale sú zase úzke a keď je niekto rozložitejší, tak ako sme my, tak nájsť správnu nafukovaciu karimatku vie byť problém. To sa mi veľa odsralo. Zasa je tu, a tu máš nejakú chrobáčika. Určite téma bude, možno že do komentárov aj k spacákom, aj ku karimatkám budeme radi, keď sa vyjadrite, lebo sú dva typy karimatiek, rovnako ako spacákov, ktoré sú diametrálne odlišné. Jedny sú takéto nafukovacie a druhé sú rozkladacie, alebo skladacie. To sú také tie harmoniky, čo vidíte. Táto nafukovacia má výhodu, že je spratnejšia, je menšia. Tá skladacia má zase výhodu, že je ľahšia. My sme si brali nafukovacie, pretože sú aj pohodlnejšie. Na tých nafukovacích sa jednoducho lepšie vyspíte. A čo ja stále apelujem, je dôležitosť výberu ventilu. Ja viem, že je to blbosť, ale tento ventil je najlepší ventil. Častokrát karimatky majú ventil tuto na kraji, kde je tá karimatka zlepená. A práve to, že je tam zlepená a pracuje to tam a furt si na to líhate a tak sa zvykne ten lep okolo toho ventilu porušiť a bude vám fučať, tak ako mne po pár dňoch vyfučala a väčšinu SMBčky som spal na tvrdom. Takže tento ventil na spodku úplne perfektné. Áno, takže Johnny mal vlastne zo svojej karimatky ďalšiu Celtu. A posledná vec, ktorá už je taká, nazval by som, že nie je úplne nevyhnutná, ale ja by som teda bez nej nešiel na SMBčku. Je to komfort. Tak to je nafukovací vankúšik. No. Nafukovací vankúšik, v podstate viete si ho spraviť aj z nejakej mikiny alebo vetrovky alebo niečoho, čo akože, lebo my sme takí, že radi máme, keď sú veci viac účelové, čiže v podstate mikina vám vie plniť účel vankúšika, ale ten nafukovací vankúšik je nafukovací vankúšik. Je to rozložitejšie, dá sa s tým viacej pracovať a je to pohodlnejšie hlavne. Presne tak. Častokrát sme aj spali v niečom, čo sme nevedeli, ako vyzerá, pretože sme tam došli v noci
A tým, že ten nafukovací vankúš je v podstate materiálovo ako taká hrubšia nafukovačka, tak dá sa aj lepšie čistiť. Kebyže náhodou ste v nejakom bordeli naozaj, alebo sa vám zašpiní od hliny, tak si ho vlhčenou utierkou umiete, alebo ho umiete v nejakom potoku. Dá sa držať veľmi čistý a nemusíte spať s tvárou na špinavej mikine. Tak, a takto som ho chcel zložiť preto, aby bolo vidieť, že nezaberá veľa miesta. Presne tak. Tie lahučky a fakt prachne. Perfektná vec. Ja som si ho zvykol, aby som ho nestratil, tak som si ho dal do tohto obalu od nafukovacej karimatky a mal som v podstate pri sebe všetky veci, na ktorých sa spí. A ešte posledná vec, možno k tej celote, tomu sme sa veľa nevenovali, to je to paralano. V podstate, koľko si ho zobrať, bude možno otázka. Nám stačilo takýto žvachol, to je približne 15 až 20 metrov paralana. To by vám malo vystačiť na umiestnenie celoty tak pre kamkoľvek. Tak, tak. Kategória číslo 4, veľmi dôležitá. Zdravie a hygiena. Presne. Čo sme používali na to, aby sme boli zdraví a čistí? Asi začneme tým zdravým. Mm-hmm. Ste mesiac na ceste, v lese. Stať sa vám môže hocičo aj na maličkej jednodňovej turistike a tuto pri 30-40, no niekto 20-25, každopádne pri veľa kilometroch denne neznámym terénom sa môže prihodiť čeličo možné. Nám sa vďaka Bohu nič celou cestou závažnejšie nestalo, nejaké odreniny alebo tak, to je v pohodičke, ale žiadne závažnejšie zranenia. Ale treba mať minimálne základné veci pri sebe, čo sa týka zdravia. Mali sme takú malú kompaktnú lekárničku, kde bol nejaký leukoplast, kde bola nejaká dezinfekcia. Betadín je veľmi dobrý, pretože ten neštípe. Veľmi dobre vydezinfikuje. Mali sme tam nejaké také nožničky, ktorými sme si vedeli nastrihať ten leukoplast podľa potreby. Veľmi dôležitá a možno taká vec, ktorá by človeka nenapadla, toto je môjho psíka, ale samolepiaci obväz. Samolepiaci obväz možno psíčkari poznajú, že tým obmotávajú packy, keď má ich malá ratolesť nejaký zdravotný problém. My sme to používali na nohy hlavne, aby sme nemali plus giere. Ja som si vlastne od začiatku omotával palce a aj na petu sa to dá dať. Je to fenomenálna vec, drží to, je to komfortné, je to mekučké, nezaparuje sa v tom noha, pretože to dýcha, preto sa to dáva aj zvieratkám. Takže určite si a nič to nestojí. Hej. Nič to nestojí, je to ľahké. Určite si zadovážte samolepiaci obväz. Je to fenomenálna vec. Áno, tie leukoplasty a obväzy, to sme využívali naozaj veľmi hojne. Tak sa mi oživili spomienky. Čo sa týka komárov alebo nejakých, budete zapalovať nejaký oheň, fenistil je dobré mať so sebou, určite. Prvá pomoc pri nejakom zápale, tak treba mať nejaký paralen. Paralen podľa mňa stačí, to je úplne OK. Niečo zle spapáte, aspoň tú smektu si zobrať. Minimálne na tú hnačku. Musíme sa dotýkať aj takýchto tém, lebo človek je mesiac v prírode a proste vykonáva svoje potreby. Takže to je tiež fajn. Stále sa točíme okolo tých komárov. Zoberte si nejaký malý repelent. Je to fajn, pretože nie je to príjemné. My sme mali takéto pásky. Áno. Na rukách, pretože som to nám, to nám, to nám, hej, to nám zadovážila vtedy Klaudia. Hej. To sme ani nevedeli, že existuje. Myslím si, že buď sa to dá na členok, alebo na ruku. Tak to ako taký náramok. Malo by to odpudzovať aj kliešte, aj komáre. A tu je taká sieťka, do ktorej sa dá taký žetón. Taká tableta, presne tak, veľmi esenciálny a v podstate to vytvára, malo by to okolo vás vytvoriť takú ochrannú vrstvu, ktorá odpudzuje komárov. Myslím si, že to fungovalo. My sme mali od komárov v podstate pokoj celú SMPčku, čo si presne pamätám, tak. Až do posledných, asi neviem, či posledného dňa, čo sme presne šli tak, v Malých Karpatoch, kde bolo veľmi teplo, tam boli ale nejaké močiare tam pri... Tam bolo to Jurské jazero. Tak, áno, to bola katastrofa, áno, myslím, ale inak toto je jedna fenomenálna vec, tiež nie je to až také drahé. Je to umývateľné, tiež je to z takého podobného materiálu, ako je ten nafukovací vankušik, čiže môžete sa v tom kúpať. Presne tak. Je tu aj dosť silných suchý zips, ktorý doteraz
drží veľmi dobre a to som naozaj akože šrotoval ten náramok poriadne. Chodíte sa do ňoho intenzívne. Presne tak. Keby náhodou si niekto roztrepe koleno na nejakom kameni alebo tak, tak ak sa vám to zmestí, tak dobrý je silver spray. Mhm. Na také zapečatenie nejakého zranenia, takže... Možno o niečo menší, by som ešte k tomuto doplnil k týmto sprejom, že pokúste sa zohnať čo najmenšie balenie, balenie, aké sa dajú. Dokonca, aj keď už teda by som prešiel plynule k tej hygiene, tak ja som mal taký shower gelik, ten Johnny Lemony, čo si vypadol mi raz, to bolo pri... keď sme išli na strážu, myslím, že to bude tiež vo videu. Taká malá fľaštička, teraz ju tu nemám, lebo už je vymieňaný, ale rovnako aj deodorant. Čo najmenšie, samozrejme kefka má svoje rozmery, ale tak tá je štandardná. Ja sprchové gely a deodoranty nepoužívam, takže o to som bol oprostený. A hen to bol prírodný. No a toto dámy a páni, samozrejme nechcem tiež robiť product placement, ale vlhčené toaletné papiere, to je niečo, bez čoho sa na SMPčke veľmi ťažko žije. My sme napríklad, áno, my si radi umývame rýte. No. A preto taký bežný toaletný papier, človek toho niekedy vymieňa strašne veľa. Toto je perfektná vec. Samozrejme, zoberte si nejaký sáčok, alebo nejaké sáčky, do ktorých ich budete so sebou brať, lebo nenechávať ich v lese. Ťažko sa to rozkladá, potom to niekde hygienicky zlikvidujte. Takže prosím, nezahadzujte vreckovky, ani vlhčené, ani normálne, ani hajzláky po lese. To je veľmi dôležité. Takže nejaký mikroténový sáčok, do ktorého to po potrebe dáte, potom to niekde zahodíte. Keď pojete okolo potravín, no tak si tam zoberte od sekcie, kde je pečivo, 10 takých sáčkov a do toho si to dajte a noste to tam. Tak ono, dá sa to použiť a my sme to dosť často používali aj ako takú prenosnú sprchu. Presne tak. Vytriete si s tým pazuchy, je to také veľmi, veľmi rýchle vyčistenie sa, keď potrebujete po celom dni potenia sa. Fakt to vynikajúco funguje. To nás privádza aj na vec vyprázdňovania sa, čo promujeme dlho. Toaletka. Toaletka stále populárnejšia. V zahraničí je to essential, na Slovensku by to už tiež malo byť úplne základná vec. Je to ľahké, je to extrémne ľahké, je to alumíniové, dobre to drží tvar. Vykopete si tým jamku, tam sa vypotrebujete, zahrabete, nikto o vás nevie, že ste tam boli. Vieš, ktoré zviera toto robí u nás na Slovensku v prírode? Že si toaletkou kope jamy? Áno. Neviem, pouď ma. Jazvec. Jazvec? Jazvec je extrémne, extrémne hygienické zviera, ktoré vždycky si nedaleko brlohu vykope jamu, do tej sa nakladie, zakope, nevieš, že niekde kladol. Mm-hmm. Takže jazvece toto robia, keď to dokážu jazvece, tak to dokážete aj vy. Mm-hmm. My inak za túto toaletku vďačíme Palimu Horvátovi, ktorý si hovorí chodec z občianskeho združenia Sloboda pohybu, takže ešte raz ďakujeme. A takisto nám dal aj tento uterák. Veľmi dôležitá vec, uterák, to musíte mať so sebou. A odporúčame, zasa ho takto zložím, pretože je dôležité vidieť, že takýto plavecký uterák veľmi dobre pije, nezaberá takmer žiaden priestor, je veľmi ľahký a je naozaj nevyhnutné ho mať. Áno, áno. Takže toľko k hygiene a k zdraviu. Kategória číslo 5. Doplnky a elektronika. Telefón si asi každý zoberie, to tu nemusíme ukazovať, ale častokrát sa budete nachádzať minimálne na nejakej chate, či už cez deň, na chvíľu, alebo budete na nejakej horskej chate spať. Ale veľakrát, teda pokiaľ si to tak želáte, dá sa spať aj v penziónoch a chatách každý večer, ale to nie je zábava. Takže keď budete spať vonku a náhodou vám dojde šťava, tak vôbec nie je na škodu si zobrať powerbank. My sme konkrétne mali dosť výkonné powerbanky. Boli 30 000 mAh, 65 W. A neboli zrovna lacné, ale ty si ich tuším, že vtedy kúpil vo výraznej zľave. Čo to vtedy stalo? Okolo nejaký... 45 €, tak nejak sa mi zdá, tak, jeden. Tak. Podstatné je, že má veľa konektorov. Má USB, USC, micro USB, má aj supercharger,
takže dá sa s ním nabiť aj veľmi rýchlo telefónik alebo akákoľvek elektronika, ktorú potrebujete. Takisto má také tlačidielko s displejom, kde vám ukazuje, koľko ešte vám ostáva šťavy. To je tiež veľmi dobrá vec. Dá sa ho aj superchargerovo nabíjať. Čo nás privádza k tomu, že keď budete na nejakej horskej chatičke alebo nejakom ubytovacom zariadení, reštaurácii alebo hoci kde, tak je fajn zobrať nabíjačku, či už na telefón, ale kebyže náhodou máte jablčko, tak ten konektor nie je univerzálny, takže určite si zoberte nejaký káblik, možno z micro USB alebo proste USCčko. Dobré je mať, pokiaľ teda vám to možnosti dovolia, mať trafačik, ktorý má USB, USC a tiež taký, že supercharger, pretože túto beštiu nabiť trvá pomerne dlho, ale pokiaľ máte ten supercharger, tak to ide pomerne rýchlo. Ja napríklad mám 2-metrový kábel, pretože niekedy v utulničke, keď je viacej ľudí, tak ak tam je zásuvka, môže byť ďaleko od vás. Je fajn mať dlhý kábel. Treba ale povedať, že ten parameter rýchleho nabíjania je veľmi dôležitý, lebo na útulniach elektrika v trvie väčšine prípadov nie je. No. Že naozaj vy sadnete si niekde na nejakú kofolu alebo na nejaké jedlo v nejakom podniku a potrebujete za tú polhodinku, čo sedíte, nabiť si zariadenie čo najrýchlejšie. A takisto dôležitý parameter, tak ako sme už s viacerými vecami spomínali, je hmotnosť a rozmery. A tento konkrétne powerbank vychádzal do pol kila ako hmotnosť, nie, a tiež taká tehlička, ktorá sa dobre strká do batoha. Tak. Ďalšia vec, čo sa týka elektroniky, tak je čelovka. Čelovka je základ každého turistu. Nebudeme hovoriť, akú máme značku, ale je to nejaký veľmi tvrdý minerál v prírode a je čierny. Takže tú značku máme radi. Ale pokiaľ si chcete kúpiť aj v nejakom športovom obchode, ktorý sa nazýva na D, a je dosť veľký, majú tam čelovky, no, od lacných až po drahšie, dá sa tam vybrať, určite. My konkrétne preferujeme tieto čelovky z jedného dôvodu, že sú ultra ľahké. Držia dobre na hlave, sú polohovateľné. Majú viacej režimov svietenia. Buď majú naozaj, že ďaleké výkonné svetlo, alebo je to menšie ledkové svetlo, ktoré je lepšie na také malé úkony, čo sa týka, ja neviem, v útulni, keď sa človek vybaľuje a možno nechce rušiť ostatných ľudí pri spánku, tak si tam nezapne proste halogen. Takže je to na to dobré. A čo je parameter, ktorý nie je až tak dôležitý, ale my sme si na neho veľmi zvykli, tak je nočné červené svetlo, my ho voláme taktické svetlo, ale červené svetlo vám v noci tak neťahá oči. Je to vynikajúca vec aj pri zimnej turistike, keď je kopa snehu. Je to oveľa príjemnejšie na oči, lepšie s tým vidíte. A celkovo na fungovanie v noci je to červené svetielko veľmi dobré. Najdôležitejší parameter červeného svetla je, že vám nenarúša vaše nočné videnie. Biele svetlo, keď zhasnete, tak ste chvíľu slepí. Nevidíte nič. Pri červenom svetle sa toto nedeje a to je veľmi dobré. Tak, lebo však máme modré svetlo, máme červené svetlo. Keď už zapadá slniečko, tak má červené spektrum. Na práve poludne má modré spektrum. Je to, to určite viete, alebo si to naštudujete. Má to čo dočinenia s hormónmi, z večer s melatonínom, cez deň s, jak sa volá? Serotonín? So serotonínom, presne tak. Takže večer si treba svietiť tým červeným svetlom. Uh-huh. Oveľa lepšie sa vyspíte. Ideme na menej elektronické veci? Áno. Na mechanickejšie? Presne tak. Nožík je niečo, čo jednoducho musíte mať so sebou. Či už potrebujete napríklad prerezať to paralano, čo sme vám ukazovali na konkrétnu dĺžku, ako potrebujete. Či už je to krajanie nejakých potravín, keď chcete niečo opekať napríklad, lebo si v nejaký deň niečo kúpite a poviete si, že si večer založíte oheň. Keď už zakladáme oheň, tak sa s tým aj dajú zastrúhať konáre na opekanie. Dá sa s tým do istej miery naporcovať nejaké drevo. Keď ste veľký zálesák tak, a máte kresadlo, tak ten nôž hádže iskry pekné z toho kresadla. Presne tak. Keď ste naozajstný zálesák, tak si s tým viete uloviť diviaka. Proste nožík je veľmi, veľmi dobrý pomocník a my sme ho využívali takmer každý deň. Takže nožík
Ale zasa platí to, čo v prípade, to, čo je v prípade powerbanku a všetkých ostatných druhov výbavy, čo sme tu mali. Čo najskladnejší čepel, nemusí byť nejaká extra dlhá, neúplne postačovalo vždy. Toto je dobre, keď je skladací, viete si ho pripnúť niekde za opasok, nemusí byť ani v batohu. Je dobre, aby nožík bol po ruke. Čo sa týka skladacích vecí, tak sme mali aj takýto roztomilý príborík, čo si vtedy zohnal dva kusy z tohto. Použili sme to, nepoužili sme to raz, použili sme to viac raz. Je to dobrá vec, či je nevyhnutná, to už je otázne, je to skôr taký komfort, ale ako ja by som si ho asi znova zobral. Ale. Tento šulček je čo, prosím, to nám povedz. To je triskový zapaľovač s logom Vysokých Tatier. Perfektná vec do vetra, do zlého počasia. Má tu dokonca takú poistku on-off, hej, aby sa ti nespustil. Je pekne nepremokavý, takže nedostane sa do ňoho vlhkosť. A tým, že je triskový, tak si človek zapálí oheň v akýchkoľvek poveternostných podmienkach, keď už potrebujete ten oheň, či už zapaliť v nejakej útulničke alebo vonku, alebo proste kdekoľvek budete potrebovať oheň, tak takýto maličký, krásny, skladný, triskový zapaľovač, veľmi, veľmi nápomocná vec. Teraz ma určite zhejtujú takí tí praví zálesáci, ale my sme zo sebou mali aj takú hrstku Pepa. Samozrejme, že nejaký drsňák nám tu do komentárov napíše, že na čo Pepo, však to sa dá všetko kresadlom vyriešiť a neviem, akou slamou a suchou trávou a neviem čím. A nie vždy sa človeku chce, keď proste prídete niekde na útulňu po 30 km, tak chcete škrtnúť zápalkou a chcete, aby oheň horel. A presne na to je Pepo. Pepo je ľahučké, stačí si fakt zobrať pár kocočiek, lebo my sme mali takú predstavu, keď sme išli na SMPčku, že si budeme opekať a každý večer bude ohník a pri vatričke si čítať knižku. Nestalo sa to. Neviem, či sme dva razy zapalili oheň. Proste sa vám nechce, unavení ste, strčíte sa do spacáka a ste radi, že ste radi, ale tak ten alebo vám 11 dní prší a všetko drevo je mokré. Ale zase akože ten ohník raz za čas poteší, takže ja osobne teda odporúčam si zobrať Pepo. Posledná naša kategória, ktorú by ste možno nečakali, je zábava. Zábava. Naivne sme si mysleli, že budeme v pohode a budeme mať kopu času si napríklad čítať knižku. Neudialo sa to. Neudialo sa to. Ale knižky sme mali. Knižky sme mali. Pokiaľ zvažujete, či si zobrať knižku alebo hracie karty, tak samozrejme je to na vás. Nám tie knižky, ako keby mi jej nebolo ľúto, tak by mi najskôr poslúžila ako palivo do krbu v útulni. Pretože celá SMPčka je tak veľmi zážitková, tak veľmi zábavná a tak veľmi vyčerpávajúca, že sa tomu človeku naozaj že nechce čítať knižku. A pokiaľ to beriete pohodovo a idete ju viac ako mesiac, ďakujem, tak už to začína byť horšie. A plánujete byť niekedy v skorom popoludní na nejakej krásnej chatičke, napríklad Milana Rastislava Štefánika, a chcete si tam čitenkať, tak kľudne. Ale keď už chcete nejakú poriadnu zábavu, tak čo my sme si zobrali na SMPčku pre zábavu je toto. Ukáž Peťko. Nie je to nevyhnutné, ale ďakujem pekne. Keďže my sme gameri, tak my sme si zobrali PlayStation. Takže, drahí priatelia, nádejní SMPčkari, alebo veteráni SMPčkari. Teraz viete, čo si so sebou zobrať. Čo si zobral tým von. Dúfame, že vám toto videjko pomohlo v nejakom rozhodovaní sa, čo mať v batohu. Možno vás odradilo od určitých vecí, ktoré by ste si zobrali, ale nakoniec ste prehodnotili, že sú zbytočné. Mm-hmm. Takže toto sme mali my a sme tu, žijeme, mali sme krásne zážitky. Takže takto by sme vám to odporučili. Tak a kolegovia SMPčkari, ktorí už ste boli, tak budeme veľmi radi, keď nám do komentov napíšete, čo z týchto vecí, ktoré sme mali, my ste si vy nebrali, lebo ich považujete za zbytočné. Alebo zase na druhej strane, čo sme nespomenuli. A vy ste si to zobrali a považujete to za dôležité.
Áno, a ďakujeme vám poučiť za to. Pokiaľ vám toto video bolo napomocné, páčilo sa vám a chceli by ste ho pozdieľať, tak budeme veľmi radi. Takisto, keď nám dáte odber, alebo páčik, alebo ako hovoril Peťo, rozvediete nejakú zaujímavú tému v komentároch. Veľmi nám to pomôže a veľmi nás to poteší. Ďakujeme veľmi pekne. Čaute.